What's up, dámy a páni, vítam vás tu u nového videa po strašne dlhej dobe. Takže chcel by som túto časť videa hlavne poďakovať, že pozeráte toto video a určite, aby ste aj ho dopozerali. Chcel by som aj začať vlastne týmito prázdninami letnými, čo sú v tomto roku, novú epizódu, čiže Minecraft. A tak no, takže načítava sa mi tu svet. OK, vyzerá to celkovo v pohode, sme na planine. No, tam niečo je, nevadí, poďme si natížiť drevo. Si musím zapnúť zvuky. Dobre. Takže tak. Zažijeme si drevo. A ideme asi urobiť tak, toto. Vľavo môžete vidieť na moje koordinácie. Teoreticky kokoša nie ani chutný. OK. No, potrebujeme presnejšie na sekeru, čo máš 4. Krompač to máš 4, to máme 6 a 5 to máš 5 za 8 a 6 a 8 tu máš 14, ak sa nemýlim. No 14 by to malo byť a dobro, máme ešte 14, dobre. Takže čo my to všetko potrebujeme, takže to chceme krompáč, pec a ešte nám ostal na sekeru. Počkej. Dobre. Zeberem. Takže tak. Poďme. A ideme sa pozrieť tým smerom, tam som niečo videl. Som zvedavý, čo to bude. Dúfam, že sa mi teba nezdálo. Počujem to 5 stejno. Enderman, dobre. Jaj. Dobre. Tak som slepý jak táčky. Jau. A tak vieš, tak máme tu preskúmať tú planinu. Hádam tu, čo si uvidíme. Nevidím teraz, tak ho idem loviť. Poď sem. Máme prvý oný. OK, vyzerá to trošku, tu je voda. Je tu niekde. Dobre. Sliepky. Som hlavý jak táčku. No nehral. Dobre. Tam je hnedá ovca. Čo ti dáva hnedá ovca? Začal hnedú ovcu. Hnedá ovca. Potrebujem pravdu. Villager. Tam pôjdeme potom, len potrebujem teraz nájsť na štít. Hlavne. Potrebujeme to nájsť niečo na štít.
Ja by som tam aj išiel, lenže ja sa tam nedostanem, pretože ma budú stravovať. Asi to nevidím nikde. Ne, ja sa teda nevidím to. Vyzerá to, že tam niekam vedie, ale nepoviem. Okay. Ale toto už nie. Aj, to je to isté. No. Nič tu nevidím, takže dajte mi chvíľku. Zapnem vám one. Ste lepšie videli. Tak, dobre. Som mám zapnuté. Tak tento smer, ale videl som, že je na druhej strane. Chcem si pozrieť tam. Jaj. Tam nevidím. Poďme sa sem teda. Ale tu už to vyzerá, že to niekam vejde. Je železo. Ešte zájsť z uhlia, bo že si ho vypiecť. Sa vypečem ho. Na to potrebuje. Musíme dobrá težiť. Tam neschapem. Lebo hrám to ešte krátku dobu, ten Minecraft. Akože mám nejaké tie videá už nasledované docela dosť, ale však... Jej. Nie! Máš čas. OK. To už je docela dosť, to je dobré. Tak urobíme si určite, že vezmu sekeru a dám tam niečo bude. A keď nie, tak by som si bol schopný urobiť si to takú menšiu základnú za teraz. Ok, teraz si aspoň robil lepšie armor. Ja budem potrebovať veľmi veľa. Takže tak. A rozhodne mám v pláne akože aj ďalej pokračovať tejto sérii, len uvidím, ako sa vám to bude páčiť. Že ak by ste chceli pokračovanie, tak počkaj si to. Tak zanechajte tu určite like. Za každý jeden like tu natočím jednu sériu, za odber natočím dve. Za každý odber, ktorý tu dáte, natočím dve série. Za každý like jednu. Takže tak. Budeme sa asi aj točiť. Nie, nemôžem. To viem, ale na to by nám potrebujeme ešte 3 ďalšie na štít. Poďme si urobiť ten štít, ja máme tuto. Dáme si ho do ruky. Dobre. No a mohli by sme to skúsiť rašnúť, keď skapom na mňa to není místo, ma tam navietý. Ale nie. Poďme to pozrieť. Už tu nič také není. Ať to bude problém, keď musíme nešiť. Les, ty lenivé prasa. No. Tak, poďme sa tam pozrieť. Ako tam je. Ojoj. Bez potichu. No vidí. No aby sme mali. Dobre. Fú. Máme kúš. Nice. Víš ako je ešte na to. Ešte v pohode. Stiahnem najžernejšie. Už začína, mám nejakú vlnu? Nemám. Tak musíme zrýchlo teda dnútra. Tu musíme. Tam sú nejaký... beriem to po stromoch. Už je noc.
Ojojoj. Som schopný. Dobre. Rýchlo. Ojoj, blbý nápad. Blbý nápad. Bež. Joj, ešte horší. Joj, kamo tu je sraný. Dáme nie. Nie. Jau. Migam. Bež preč, rýchlo. Kamo to čo ide? Nie tam. Dojdi. Musím zrýchlo sem asi. Není nižšia možnosť. Dobre, tu je uhle, tu to môžeme dobre natiežiť ven. Hľadám si medzi druhom. Rýchlo meso. Nie. On mal enchantovaný crossbow. Čo ti dáva? Jeden hit bol po mne. Tak budeme musieť počkať do rána asi. Zežraj, lebo nemám čo žrať. Dobre, tak si asi urobíme túto veci. Spravíme základnejšie. Čo zada robíme? Proste ešte musím vypýtať, že? Čož? Čož ma už toto... Ešte stále noc? Mačky. Když tak máme to trošku preskúmať. Prečo ich počujem? To hlubší a hlubševné téma, tak si nabídne na tou výborou. Pokiaľ to nikam nevedie. Parádne. Ešte máme docela dosť handru, ale nebudem behať. Budeš printovať a pozriem si tu nejaké uhlie ešte. Kámo, toto bol close jak blázen. Fú, ja som sa tam aj posral, ja som myslel, že nemá vypnúť. 9 uhlia. Ešte nejaké želzo. Poďme ako svítať. Mohlo by už začať svítať. Tu je tiež uhlie, ale ja nechcem moc brať, lebo... Dobre, potrebujeme si teda urobiť hroznú výzbroj, môžeme ísť aspoň do toho nedru. A no, nemôžem umrieť, to je jediná vec, čo chcem urobiť. A určite ešte dobre. Poďme si asi urobiť, čo si ideme urobiť? Urobíme si asi krompáč. No, ešte máme na niečo, tak určite si urobíme kyblík na vodu a určite si urobíme helm. Počkáme a potom uvidíme, len ešte furt noc. Sakra ne. To je vyzerá moc dobre. Dámy a páni, jak neumrem, tak v železnom armore pôjdeme vypnúť Ender Draka.
nič nerobím. Takže tak. Uvidím, vyzerá to, že svíta, nesvíta. Tak ešte ohre želzo. Doberiem. Kamačo, keby dostal nejaký ten snipe, vole. Ma prísť, že ma vystrel na mieste. Fúha. Dobre, poďme si ešte urobiť styky. Urobíme si sekeru. Ironovú, urobíme si bodky. A navyše čo ono? Navyše nič nemáme. Paráda. Takže asi styky si dáme sem, ten jeden kus dreva tiež asi sem. Sekeru si pacnem sem, aj krompač sem dám. Dobre, železo si tiež sem dám. Tu budeme mať ešte toto krompač, no sekeru. To si dám sem, boky si dám sem. Tak. Počkáme do rána. Ojoj. Máme stringy. A to nám už nepomôže, keďže potrebujeme iba jeden druh vlny a ja mám hned. Musím zrobiť hned barvivo. No ukáž, kam toto viniač vedie. To ešte čas. Počuje skeletona. Tak, to není dobré. No tak, to bude ešte zajímavé. Bolo by asi dobre nájsť stronghold, to budem hľadať určite. Ale bolo by dobre nájsť doly, pustené doly, nejakú veľkú kevku, kde niečo bude, pretože potrebujem sa to instantne naútiť. Alebo najlepšie by ešte teda bolo nájsť vesnicu, kde zabijem Iron Golema a pôjde Hedotat. Ale vyzerá to, tu je strašne veľa uhlia, čo je dobré. Uhlie budeme potrebovať. Čo zoberiem asi všetko. Spolstaku. Strašne malo HP, ale však to nenájdem. Ja sa to healujem. Čuva, som sa posral, tam čo si vedľa mňa stojí. Bielné uhlie. Koľko zaleho to je fajnovo. Ti dáva. Že by ste zapýtali, tak som trošku taký, že nachcípaný z nejakého dôvodu. Je teplé jak debil. Ja som schopný normálne byť nice. Ďalšie zaujímavé. Ukáže, to še 9, ty volá, to je tu tiež dosť. Dobre, hľadom, keď už máme stack a ešte to furt nekončí. Ešte furt to uhlie je. Kámo, tu koľko toho tu je? Dobre, to je už posledné. Ešte tu zaberiem. Čo? Nechal nejaké uhlie. Máme cez tak uhlie. No, vráťme sa asi k našej furneske. Ok. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Tak toto by som asi aj vyhodil, aj tie stringy. A počkal by som, keď sa mi koľko, čo nám už chýba? Bakálhoky.
čakajú a na to, jak sa nemýlim, potrebujeme... Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Potrebujeme... sa nemýlim, tak raz, dva, tri, štyri a ešte 3 by som potreboval. Patopus Perry. Jeden. Dobre, ideme ven. Sirena celé uhlie, hádam tam už nebudú. Chceme rýchlo zabehnúť, ty vole. Už tu nič není. Ovca. Tu zrovna potrebujem. Rýchlo. Ty si dáme sem, toto si dáme sem. Teba si dáme sem, aj teba si tam dáme. Poď sem. Jo. O to mi nestačí. Malý hanger. Disknem to nie pre tú kravu, pre to prasce. Trader. Čo máš? Ukáž. Možno mi to pomôže. To nepomôže. Veľa by si skapal, že brat? Keď vieš čo, tak ja si naberiem vodu a idem inde. Poďme preč. Ale tak mám málo žrádla, to je prvá vec. Hapka pol. Poď sem. Dobre, môžeme sa začať dilovať. Ale dalo mi to zavrať, počúvajte ma. Podľa by tu niekde bola vesnica. Village. Tu niekde je. Je to dobré. A Village už absolútne mohla, keby tu niekde je, tak to už kamaráde idem hej odtiaľ. Tam by niečo mohlo byť, lebo tam je planina. A ja viem, že na planiny môžu byť village. Ha, aký som dobrý. Plačnem všetko možné, že som tu videl ovcu. No, puťa tu je. Poď sa. Hopa. Dobre, už ešte jedna vlna. Ešte jednu vlnu. Potrebujeme ešte jednu vlnu. Ojoj. Buzny. Dobre. Žer. No tak to včeli tak nie na to. To sa ani nepozriem. No. Tam vidím, že je nejaká planina. A tam bude. Tu niečo, niekoho zabil. A máme tretiu vlnu. Nice, tak cez noci urobíme na postel. Urobíme noc, konečne. Chcem nejaké drevo. To idem stiažiť tu. Chcem to tu naťažiť. Tak. No, tento diel asi vydám úplne zastrihaný určite. No. Dobre. Takže je tu niekde niečo. Alebo tam je Mushroom ostrov. Keď som si myslel, že to je vesnica, to je iba to diera.
Čo vy sa budete mať, pretože vy to budete mať všetko zostrihané. Musíme tu niečo nájsť, niečo, rýchlo. Prvé, že bude noc, nechcem byť, no sa s tým nedá. To je prvá debilná vec. Druhá debilná vec, že tu je neger. Hydroidná ovca. Ale nie. Ďalšia debilná vec je to, že tu nikde nič není. To bude úžasné, kokos. No nič, ja asi to ukončím, lebo to bolo všetko asi pre toto video. Tuto s maličkou ovečkou. To tu ukončím. Dámy a páni, nakoniec ste sledovali túto časť. Tak, a vidíme sa pri ďalšom videi. Čus. Tak by som bol, keď mi tu zanecháte like, odber a určite mi napíšete do komentáru, či by som mal ďalšom dieli urobiť.